KENO 10 boli vyžrebované tieto čísla. 1 3 4 11 14 16 17 18 22 25 26 29 38 47, 71, 73, 74, 75, 77, 79, KENO plus číslo 1. V hre KENO Joker bolo vyžrebované 6 číslie. 7, 3, 0, 0, 1, 3. Na záver vám ponúkame prognozy výhier.